mne mnoho ľudí hovorilo, že tí sudcovia to kryjú jeden druhého a neviem čo a boja sa a tak. Hej. Ale poviem vám jednu vec. Skôr je pravda, hej, že sú posratí z politickej moci títo sudcovia. Nevrajím, že všetci, ale mnohí. Hej. Lebo keby boli takí, že kryjú jeden druhého, nedaj Bože, ešte aj zákonne, hej, tak Dalibor Milan nemal žiadne problémy, že? Vlastní kamaráti, tí, čo boli okolo neho, kolegovia, sa otočili proti nemu, lebo politická moc, lebo vo zvolenie každý jeden sudca sa posral. Veď to cítiť ešte aj v Prahe to hovno z toho zvolená. Každý jeden sa tam posral z nich. Rozumiete? Lebo z politickej moci sa posrali. A nie, že by sa mali zastať kolegu, lebo to je môj kamarát a neviem čo. Nie, zákon, ústava stála na jeho strane. Napriek tomu sa ho snažili ostrakizovať a vystrkať spomedzi svojich radov. Tak mi povedzte, čo sú toto za sudcovia. A teraz sa nebavíme, že jednotlivci, ja sa bavím o okresnom súde na zvolenie, vo zvolenie, kde každý jeden z nich sa posral. Bez výnimky. Rozumiete? Bez výnimky. Nie, že nie zovšeobecňuj to, Lichtner. Budem to zovšeobecňuj, lebo každý jeden z nich sa tam posral. Z Matoviča. Rozumiete? Z Matoviča, ktorého by sa ani myš nezlakla. Oni sa z neho posrali. Všetci do jedného. A vykašľali sa na ústavu, vykašľali sa na zákony. Lebo sú posratí. No tak takí sudcovia nech idú do prdele, jak platiť nechcem. Rozumiete? Na čo mi je taký sudca? Keď hociaký debilko, ktorého inteligentný slovenský národ zvolí, mu ukáže prstom, zodvihne telefón a ten sudca zabudne absolútne na všetko, na zákony, na ústav, na všetko zabudne. Postaví sa do pozoru a nejaký debil, ktorý ani vysokú školu si nevedel sám urobiť, mu hovorí, čo má robiť. A oni tam šlapujú jak gestapo. Rozumiete? Jeden za druhým. Celý okresný súd vo zvolenie. A nikto nehovorí, že to sú iba niektorí sudcovia. Nie. Všetci ste posrať, na čo tam si? Choď robiť niečo iné, rozumieš? Na čo si tam? Keď sa bojíš Matoviča alebo nejakého ušopleska, rozumieš? Na čo ste tam? A ešte mu robia zle, rozumieš? A doteraz, priatelia, ste svedkami jedinečného hysterického okamihu, kedy nie Norbert Lichtner rozčulil Štefana Harabina, ale popri debate s Štefanom Harabinom sa rozčulil Norbert Lichtner.